Tak možno len poviem, že čo viedlo vlastne k tomu, že teraz sme tu. Ja bývam na Trenčianskej a pre mňa to, čo sa tu udialo, je katastrofa. A to, čo by som chcel, a ja viem, že teraz nech budeme argumentovať akokoľvek, rozídeme sa a každá strana odíde so svojimi argumentami, vy so svojimi a my z Trenčianskej so zatrpnutým pocitom a nikam sa nedostaneme. Ale ten jeden odkaz, ktorý vnímam ako dôležitý je, aby si každý jeden politik, ktorý stojí niekde na konci tej reťaze rozhodnutia, a aj keď ste hovorili o nejakom úrade, pre mňa ste to ako primátor vy, ja to nespochybnil, aby každý jeden politik si uvedomil, že občania máme tú moc, aj vďaka sociálnym sieťam, aj vďaka moderným technológiám, vám proste pozerať na vaše rozhodnutia a pri každom ďalšom rozhodnutí do budúcnosti, aby toto niekde vzadu bolo. Súhlasím. Že jednoducho veci, ktoré nie sú správne, sa neprepečujú. Ja budem pokračovať ďalej tým, že sa budem pýtať ľudí, ktorí sa v tom vyznajú, ktorí tu teraz ale nie sú. Budem pokračovať a budem chcieť, aby ľudia na sociálnych sieťach vedeli, či to rozhodnutie je alebo nie je správne. Aby bolo jasné, kto je na konci toho reťazca. A ja ako laik tam vnímam vás. Musím, ja sa z toho nevyzval. Takže reagoval som na tú výzvu a beriem to tak, že to, čo sa tu stalo, si naozaj vyžaduje vysvetlenie, lebo ľudia sú s tým nespokojní a priznám sa, že ani ja z toho nie som nadšený. To, čo sa tu stalo. A tá situácia z môjho pohľadu vyzerala tak, že mesto pripravilo projekt rozšírenia električkovej, teda projekt trolejbusovej trate, s tým, že v tom pôvodnom projekte žiadny výrub nebol. V schvaľovacom konaní sa objavila pripomienka, ja sa priznám, že neviem, ktorá firma to tu presne je, ale firma ICE BRK sa vlastne objavila s požiadavkou, ktorá povedala, že vyrúbať prestarnuté stromy a opraviť chodník. Neviem, či si pamätáte, ktorí tu bývate, ako tie chodníky tu vyzerali, ale mám fotografiu, ktorú vám môžem ukázať. Proste korene, ktoré rozbíjali tie chodníky, vypadané obrubníky a podobne. To znamená, tá požiadavka bola na mieste, akože chceli s tým niečo urobiť. Stavebný úrad, ktorým bol Bratislavský samosprávny kraj, to vyhodnotil tak, že nie je v jeho právomoci o tom rozhodnúť, teda nestotožnil sa s tým. A povedal, že sa s tým máme vysporiadať v ďalšom konaní ako mesto. My sme to tiež namietali, že toto je vlastne mimo projektu, lebo my sme riešili trať a riešili sme to, aby tá trať bola v poriadku, ale keď sme to dostali ako podmienku, že to máme vyriešiť v ďalšom konaní, tak sme vlastne urobili samostatný projekt na to, že vyriešime chodník a vyriešime kúsok komunikácie, ktorá tiež bola narušená. A ono to s tými stromami súviselo, pretože keď sme dali urobiť posudok dendrologický, tak 5 tých stromov naozaj bolo prestarnutých a boli zrelé na to, aby boli vyrúbané. Čiže dostali sme povolenie na 5 stromov, že ich máme vyrúbať. Metodický pokyn Ministerstva životného prostredia je taký, že keď sa obhospodaruje alej, tak sa má riešiť celá. Nie, že jeden strom, 2 stromy, alej je 20 stromov a nahradiť sa má 20 stromami. Ale keď si spamätáte, jak to ten chodník vyzeral, neviem, kto tu býva, tak ten chodník bol tak poprerastaný tými koreňmi, to znamená, tie korene ako vyťahovali obrubníky, napadali vlastne samotný ten chodník. Takých miest máme v meste veľa. Čiže vy ste povedali veci, ktoré ma desia, pretože tam ďalej tiež niektoré stromy majú korene, ktoré nadvigujú chodník a povedali ste, že keď jeden strom, tak sa to rieši ako alej. Čiže predpokladám, že keď jeden strom tam pred mojimi oknami dvíha chodník, tak zvyšných 20 stromov podľa tejto logiky pôjde tiež dole. Vtedy, keď majú nepevný koreňový systém. Tak ako ste povedali, evidentne, keď to nahnevalo stovky, možno tisíce ľudí a je otázne, či to rozhodnutie bolo správne, tak ste to neurobili najlepšie. Keby som ja mohol, lebo ja som s pani Šimončičovou teda volal a mi teda niektoré veci vysvetľoval, a ja by som vám teda iba prečítal jednu z toho rozhodnutia. Výrub drevín zabezpečí žiadateľ na vlastné náklady najmä v období vegetačného kľudu. Za dodržania všetkých bezpečnostných opatrení do vegetačného kľudu ste nepočkali pri tom výrube. A to, čo mňa tiež ako občana desí, je, že zrazu niekto rozhodne o nás bez nás. Vy vždy, keď prídete, vy potom super odkomunikujete, ako sa to už druhýkrát nestane, ako budeme s ľuďmi, ale prečo nie vždycky v tom jednom momente, lebo už možno takéto stromoradie sa najbližších 10 rokov nestane, ale tu sa to stalo a je to škoda. Len na to sa pýtam, že prečo preventívne, keď sa takéto niečo veľké deje, sa neurobí nejaký preventívny krok. Tento projekt zabezpečuje v mene mesta organizácia, ktorá sa volá Generálny investor Bratislavy a na jej čele nie je politička, ale proste úradník. Proste človek, ktorý zodpovedá za výkon. Ona má postaviť trať, má zabezpečiť, aby tu chodili trolejbusy a má urobiť všetko, aby to bolo skolaudované a preplatené z európskych fondov. To je jej zadanie. Tí ľudia žiaľ ešte ani po 4 rokoch nerozmýšľajú tak,
že občan je na prvom mieste, s tými ľuďmi treba rozprávať a potom robiť rozhodnutia. Tak si to vyhodnotil. Keby pod niekoho patrí. Chápem, ale keby mne boli povedali, že ideme vyrúbať stromy, tak určite by to vyzeralo inak. Ja sa nechcem vyhovárať, ja som sa to dozvedel, keď už bolo vyrúbané. A vy po 4 rokoch, ako ste správne povedali, úradníci si neuvedomujú, že na prvom mieste je občan. Ale to je bohužiaľ vizitka vás ako primátora. A keď ste hovorili, že vás to inšpirovalo k tomu, že na budúce sa možno budete správať inak, tak ja musím teraz povedať jednu vec. Toto, čo sa tu udialo, ma inšpirovalo k jednému. Ja mám málo času, venujem sa práci, mám málo času sa starať o veci okolo seba, ale uvedomil som si, že proste ten extra čas budem musieť venovať a budem sa musieť dívať na to, čo sa deje okolo, aby sa tieto veci neopakovali. A dám si tú námahu a možno, že je to výzva aj pre všetkých ostatných, že stojí nás to možno energiu navyše, každý má dnes oveľa menej času než v minulosti, je to stále hektickejšie, ale evidentne musíme venovať viac času tomu, aby sme sa pozerali na to, čo sa deje okolo. Takou sebareflexiou, že by ste nekandidovali v tomto ďalšom období na primátora. Či by ste to dokázali urobiť. Stiahnuť svoju kandidatúru na primátora a nekandidovať. Tak to ste na zlej ceste, pani. Na veľmi zlej ceste. Zníženie platu, to sa mi celkom páči. To môžem urobiť. Ak vás to poteší, určite áno. Myslím,